Moje meno je Katarína Molnárová, som majiteľkou spoločnosti OnlineToro. Dneska sme si pri vás pripravili prezentáciu na tému efektívne financovanie online kampaní a dúfame, že si to užijete spolu s nami. V prvom rade sa tešíme, že sme v takej komornej atmosfére tu a chcem vás poprosiť jednak, aby ste sa zapájali, aby ste sa nebáli opýtať sa, ako býva sem tam zvykom, pretože vám naozaj chceme byť dneska k dispozícii. Taktiež, ako ste si všimli, na bare je nejaké občerstvenie, nejaké raňajky, takže neváhajte kedykoľvek sa zodvihnúť, keď budete mať na niečo chuť, občerstviť sa. A dúfam teda, že tento čas si tu užijete čo najviac. V krátkosti niečo o nás. Sme online marketingová agentúra, alebo v dnešnej dobe, ako sa hovorí, digitálna agentúra. Ale dá sa povedať, že veľmi sa špecializujeme na výkonnostný marketing. To znamená na služby v oblasti SEO, PPC, content marketing a jednoducho veci, ktoré sú ľahko na internete merateľné. Tým sa profilujeme možno od iných agentúr, s ktorými ste možno už boli niekedy v kontakte alebo sa práve stretávate s nimi a tak ďalej a tak ďalej. Okrem toho pôsobíme aj ako Google tréneri, čím práve snažíme sa organizovať takéto prednášky a rôzne aj iné eventy na pôde univerzít, najmä na pôde ekonomickej univerzity, kde už 4. rok máme otvorený tzv. Online klub, prostredníctvom ktorého vzdelávame študentov, akým spôsobom robiť internetový marketing. A snažíme sa trošku agentúry, ako sme my, ale aj iné, do tohto školského prostredia vniesť a snažiť sa tak študentov pripraviť na tú reálnu prax, aby sa nestalo to, čo väčšinou sa stáva, že máme veľa absolventov, ale zároveň firmám, možno aj ako ste vy, chýbajú kvalifikovaní ľudia. Ako som už spomínala, dnešnou prednáškou sa budeme venovať efektívnemu financovaniu. Tu je niečo v krátkosti k obsahu. Na začiatku si prejdeme nejaké základné metriky, ktoré potrebujeme poznať na to, aby ste financovali online kampane. Potom sa naučíme, akým spôsobom sa dá stanoviť rozpočet na online kampaň. Naučíme sa niečo o návratnosti. Povieme si niečo k vyhodnoteniu kampaní, aké metriky sledovať. Povieme si niečo, ako dosiahnuť výsledky v rámci online kampani na základe svojho strategického cieľa, ktorý možno máte určený, alebo si určite. Povieme si niečo k online marketingovému mixu, povieme si niečo k videu, čo je možno taký top nástroj pre rok 2016. A zároveň si dáme nejaké tipy, ako ušetriť. A možno na záver, ak nám ostane čas, povieme si ešte niečo k tomu, ako by mala vyzerať ideálna landing page. Čiže stránka, kam môžu smerovať vaše reklamy, online reklamy. Keď som zvažovala, aký výber témy pre dnešný deň, akú tému vyberiem pre dnešnú prednášku, zvažovala som rôznymi cestami, ale napadla ma jedna vec, a najmä z vlastnej skúsenosti, s čím za nami chodia najčastejšie klienti. A jeden z najčastejších problémov, o čom s nami klienti komunikujú, keď sa s nimi dostaneme na stretnutie, je, že veľakrát nevedia, s akým rozpočtom v rámci kampane, keď už sú teda rozhodnutí, že ideme robiť kampaň, treba z nejakú PPC, či už nejaký Google AdWords alebo čokoľvek iné, tak nevedia, s akým rozpočtom začať. Taktiež nevedia, ako správne vyhodnotiť tieto kampane. Veľakrát robia predčasné závery. To znamená, možno ste sa s tým už stretli, ale príde za nami klient, povie nám, dobre, my chceme skúsiť treba túto kampaň na mesiac až 3 a potom to vyhodnotíme a uvidíme, či to bude pre nás efektívne. Vysvetlíme si, prečo to nie je úplne správne. A taktiež nevedia úplne správne, akým spôsobom mixovať aktivity. Veľmi jednoducho povedané, podceňujú hľadisko toho, že každá online aktivita má rôznu dobu návratnosti. Možno ste už o tom počuli, ale sú rôzne doby návratnosti, či už krátkodobé, strednodobé alebo dlhodobé. Správnym namixovaním kampaní alebo aktivít s rôznou dobou návratnosti práve ten online marketér alebo ten stratég môže zabezpečiť to, aby tá životnosť tých kampaní si zarobila na
chod toho marketingu, dajme tomu, alebo na samotný chod firmy. Takže toto sú najčastejšie dôvody, s čím sa stretávam a preto sme sa rozhodli vybrať tému financovania. Ale priznám sa, že túto tému sme trošku prispôsobili vám, keďže ste tu viacerí z oblastí, ktorej online, respektíve ktorá marketingová komunikácia nemusí byť zatiaľ primárne online. A tak sme si pripravili aj pre vás rôzne prípadové štúdie, ktoré máme priamo od Google, takže dúfam, že to bude pre vás zaujímavé. Na úvod mám pre vás takú otázku. Koľko z vás, alebo je tu niekto, tak sa opýtam, kto ešte v prostredí online nepôsobí, a respektíve pôsobí, ale zatiaľ veľmi obmedzené. Treba, že väčšina toho rozpočtu je zatiaľ alokovaná do tých offline budžetov. Čiže otázka znie. Nech dvihne ruku, prosím vás, ten, kto v rámci svojho marketingového rozpočtu kde stále prevažuje tá offline kampaň. Nikto? U vás áno, zatiaľ tiež. Tiež asi aj u vás. OK, zvyšok? Asi aj vy. OK. Čiže zvyšok prevažne už asi sa venujete online, áno? Super, tak to ma veľmi potešilo, táto správa, lebo pár mesiacov dozadu sme boli v rámci Google agentúr na jednom evente, kde sme práve riešili tú situáciu, že veľa práve z tradičných firiem, ktoré pôsobia v oblasti obdobnej, ako ste vy, skutočne ešte len začínajú investovať do toho online. A ukážeme si neskôr aj konkrétnu prípadovú štúdiu, ako to bolo v prípade spoločnosti Hame konkrétne, ktorá vyskúšala prvýkrát možno nejakú online komunikáciu v rámci YouTube kampani. Pýtam sa na to pretože toto sú konkrétne dáta z Google Agency Day 2015, ktorý sa konal koncom roka. A nás ako agentúry zaujímajú práve tie bariéry, prečo firmy nechcú investovať do online prostredia. A aby som vysvetlila, táto štúdia bola robená na agentúrnom dni agentúr pre celú strednú a východnú Európu. To znamená, že nie je to len nejaký prieskum v rámci Slovenskej republiky, ale aj zohľadňuje trošku globálnejších, nie úplne globálny charakter, ale teda európskejší charakter toho rozhodovania. A najčastejší problém je, že firmám chýba digitálna stratégia. To znamená, že tie tradičné médiá, ktoré už sú, už máme nejakým spôsobom odskúšané, v systéme zabehnutý, budžety sa schvaľujú a tak ďalej, ale jednoducho chýba nejaká taká nová krv, nové skúsenosti tých ľudí, ktorí by jednoducho vedeli skutočne nejakú online stratégiu vytvoriť. A hlavne možno aj presvedčiť tých decision makerov, tí, ktorí majú ten rozpočet v rukách a presvedčiť o tom, aby jednoducho skúsili možno nejaké netradičné z tohoto pohľadu médium. Paradoxné je, že nie je paradoxné, ale dá sa povedať, že je to veľký podiel, že 40% opýtaných malo práve problém v tom, že nemalo stanovenú žiadnu digitálnu stratégiu. No a ďalší problém, o ktorom som spomínala, je práve to, že tí decision makers, čiže tí, ktorí majú možnosť nejakým spôsobom vám uvoľniť nejaký rozpočet na tie online kampane, nemajú stanovené KPIčka. KPIčka z anglického Key Performance Indicator, zjednodušene povedané, je to nejaký cieľ, kľúčový ukazovateľ, ktorý by mal byť v súlade s vašim strategickým cieľom. Napríklad v rámci online kampaní môže byť vašim KPIčkom zvýšiť celkovú návštevnosť web stránky o 30%. Druhým KPIčkom môže byť zvýšiť konverzný pomer na web stránke. Trebárs, ak užívateľia prídu na váš web, vyplňajú kontaktný formulár, konverzný pomer vyplnenia tohto kontaktného formuláru sú 3%, vašim KPIčkom 2 môže byť zvýšiť konverzný pomer trebárs na 5% alebo na viac a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je zásadný druhý problém, že až 31% respondentov skutočne nevie ani akým spôsobom by si tie KPIčka mali nastaviť. A keď už si zoberieme tieto dve čísla, 40 plus 31%,
tak je to skutočne 71% opýtaných má úplne základný problém, aby sa nejakým spôsobom rozhýbal do tej online stratégie. A to je možno aj taký ten dôvod, prečo som sa rozhodla, že áno, ideme robiť tieto školenia, aby sme nejakým spôsobom aj vás podporili, pretože to už len o tom, že ste tu, svedčí, že sa o túto oblasť zaujímate, ale veľakrát možno práve vy máte zviazané ruky s tým, že potrebujete presvedčiť tých ľudí o tom, že naozaj do toho online treba investovať a neviete ako, tak dúfam, že sa nám to podarí nejakým spôsobom prelomiť. Potom zvyšné čísla a zvyšné problémy, ktoré sa týkajú toho, prečo investovať alebo neinvestovať do online, sú najmä tie, že neviete sa dostať k nejakým decision makerom, alebo agentúry sa nevie dostať decision makerom, prípadne o rozpočte rozhoduje nejaká úplne iná agentúra. Veľmi často sú to mediálky, ktoré majú väčšinu rozpočtu a po svojich líniách si dohadujú treba z online agentúry, alebo majú nejaké vlastné online oddelenie, ktoré je... tá situácia na dnešnom trhu je už skutočne iná. Tie agentúry sa dosť špecializujú každá na tú svoju vlast. Takže veľakrát je aj toto ten problém, že tie mediálky si samozrejme nechcú pustiť svoj budget. No a sú tam aj ďalšie problémy, ako treba, že agentúry nemajú dostatok skúseností. S čím Google teraz veľmi aktívne bojuje, pretože sa snažia vzdelávať. Napríklad aj my sme boli súčasťou jedného akceleračného programu, kde sa zobralo viac menej 10 top agentúr v rámci slovenského trhu, dávali nám podporu, akým spôsobom v podstate podnikať, robiť marketing, obchod, najímať ľudí a snažili sa nám jednoducho pomôcť tým podnikaním. Takže Google si uvedomuje, že naozaj ten potenciál v rámci toho online je. A taktiež nám dávajú veľa zaujímavých dát, nejaké som si pripravila aj pre vás, ohľadom toho, ako sa vyvíja trh, akým spôsobom užívateľia na internete pôsobia. Možno taká otázka pre vás, čo sa týka vyhľadávania globálneho. Tipnite si, koľko percent ľudí vyhľadáva vo svete cez klasické desktopové zariadenia a koľko percent ľudí cez mobilné zariadenia typu mobil a tablet. Dáte nejaké tipy? 60 na 40, 60 pre koho? Pre písička. OK. 70 pre mobily. OK. Tak, nie ste obidve strany vôbec ďaleko. Pravda je taká, že prvýkrát v roku 2015, koncom roku, sa vlastne zlomil ten trend, že PC zariadenia mali viac. Takže teraz sa to práve mení a vlastne tie mobily už začínajú všeobecne ako mobilné zariadenia. Nie sú to len mobily, ale tam sa teda rátajú aj tie tablety. Už vo svete skutočne majú väčší podiel. To znamená, že to užívateľské správanie v tom online prostredí už je naozaj také, že keď niekto príde večer domov, sadne si za televízor, tak skutočne už nebrouzuje štandardne za tým bežným počítačom, ale zoberie tablet, mobil, pozerá popri tom telku. To je aj taký vtip, ako sa hovorí, neviem, či ste počuli, že myslím, že muži nevedia robiť nikdy dve veci naraz, okrem spania a pozerania televízie naraz. Tak ja si myslím, že teraz už sa dokáže aj pozerať televízie a ťukať do mobilu. Takže dúfam, že sa tento vtip čoskoro premení do toho reálneho prostredia. Ale pravda je naozaj taká, že tieto mobilné zariadenia a tablety je už dávno aktuálna vec, čo sa týka online kampaní. Google to hovorí možno už 3., 4. rok, ale stále máme ten pocit, že na Slovensku sa ten trend ešte nejakým spôsobom neprejavil. Respektíve firmy si neuvedomujú to, keď robia online kampane, že skutočne už nejaká online kampaň bez kampane zamerané na mobilné zariadenia nemá zmysel. Na druhej strane veľmi častý problém sú samotné web stránky, ktoré nie sú prispôsobené mobilným zariadeniam a my sme si trošku aj preklepli niektoré z vašich. Takže myslím, že asi viete, o ktorých sa rozprávame. Jedna web stránka ešte nebola spustená, myslím, že to ste boli práve vy, takže... Áno. Ja sledujem teda ako veľmi aktívne práve vašu kampaň. Ak môžem povedať, toto je pán zo spoločnosť, alebo je to brand v podstate Jeme.
Takže ja som si veľmi všimla, lebo mňa to zaujalo, keď ste mali spustenú billboardovú kampaň ako veľmi zaujímavú a kreatívnu. Takže sa teším, že ste medzi nás prišli a teším sa teda na tú webovú stránku. Potom si určite preklepneme a dáme nejaký feedback. Takže prečo o tomto rozprávam? Jednak Google v oktobri 2015 vyhlásil, že pokiaľ web stránka nebude responsívna, tak jednak aj v tom prirodzenom vyhľadávaní budete mať trošičku problém, pretože už vás bude znevýhodňovať. Respektíve bude zvýhodňovať stránky, ktoré responsívny web majú. Prečo hovorím responsívny? V minulosti bol taký trend robiť vyslovene oddelenú mobilnú stránku. Potom prišli naozaj do trendu mobilnej aplikácie, ale v skutočnosti v dnešnej dobe by som povedala, že je skôr trend urobiť jeden web, ktorý je skutočne responsívny. To znamená, že je zobraziteľný, použiteľné pre všetky rôzne typy zariadení. Pokiaľ takúto webovú stránku nemáte, tak prosím vás, veľmi, veľmi aktívne tlačte na svojich nadriadených, aby ste ju mali, pretože prostriedky, ktoré investujete potom do online reklamy, skutočne nie sú využité efektívne a taktiež strácate veľmi veľkú základňu potenciálnych klientov. Jednak môžete si to ľahko overiť vo svojich štatistikách. Je tu niekto, kto nepoužíva Google Analytics? Alebo kto ho nepozná, trebárs? Čiže všetci používame Google Analytics. Prípadne je tu niekto, kto používa aj nejaké iné online prostredie na meranie štatistík? Teraz Omniture alebo také... Asi nie, no. OK. Takže veľmi ľahko si môžete overiť v prostredí Google Analyticsu, koľko percent užívateľov vám chodí z mobilných zariadení. Toto je možno jeden z hlavných argumentov, ako prísť za vašim nadradeným a povedať mu, že pozri sa, tuto Ferry, tuto máme 20% ľudí, ktorí chodia s mobilou a to sú zatiaľ len tí, na ktorých vôbec cez tie mobily nejakým spôsobom ich neoslavujeme. Čiže pokiaľ vy by ste mali responsívny web, tak skutočne to percento vám ešte pôjde samozrejme hore, pretože budete aj ľahšie vyhľadateľní v prostredí toho mobilného vyhľadávania a tak ďalej. Takže tip pre vás naozaj nájsť si tie čísla a začať argumentovať tým, že je to naozaj nie zanedbateľné číslo, bez ohľadu na to, aj keby to bolo nejakých 10%. Hej. Ako to sú z pohľadu mňa ako majiteľa firmy dáta, to sú potenciálne klienti, o ktorých by som naozaj nechcela prísť, len tým, že nemám responsívny web. Aj keď chápem, že niekedy to môže byť naozaj náročné a dlhodobejšia stratégia proste prerábať celú webovú stránku a zameriať sa na to. Takže tak. Ja som trošku odbočila od podstaty, ale poďme ďalej. Ako som spomínala na začiatku, povieme si niečo k základným metrikám, na čo sa máte zamerať. Snažili sme sa to napísať veľmi jednoducho a na začiatok sme dali úplne takú bazálnu vec, že určenie ceny za tovar a službu. Štandardne pravdepodobne všetci už cenu určenú máte. Ale prečo je to jedna dôležitá metrika na to, aby sme vedeli nejakým spôsobom do budúcna vyhodnocovať kampane? Je to z toho dôvodu, že je to úplne základný vstup pre akékoľvek výpočty. A uvažujeme nad tým spôsobom, že treba si uvedomiť, že čo vlastne tvorí tú cenu toho vášho tovaru alebo služby. Taká otázka pre vás, alebo dáme si také kvíz, že čo si myslíte, že všetko ovplyvňuje tú cenu toho tovaru alebo služby? Aké to môžu byť náklady? Skúsme porozmýšľať. Aké to môžu byť náklady? Čo všetko vstupuje do ceny? Treba z tovaru. Vývoj, OK. Vývoj produktu alebo služby, áno. Čo ešte? Operačné náklady. Čiže treba administratíva, mzdy. OK, super. Ďalej, vy ste niečo hovorili? Výroba, alebo môže to byť aj cena od dodávateľa? OK. Ešte niečo, áno? Dane? Dobrá poznámka, áno. Ako ešte?
marža, super. Je tu ešte niečo, čo vás napadá? Marketing, presne. Super, som rada, že sme na to postupne nejakým spôsobom prišli. Môžu tam byť samozrejme ešte nejaké ďalšie položky. Prečo to hovorím? Rozoberám to z jedného praktického dôvodu, že treba si uvedomiť, že práve tieto dve položky spolu veľmi úzko súvisia. A súvisia spolu do takej miery, ja trošku prejdem aj na druhý slajd teraz, ale ešte sa k tomu vrátime. Súvisia spolu do takej miery, že sú navzájom brané ako jedna položka a z pohľadu nejakých nákladov na jeden produkt, na marketing jedného produktu, pokiaľ investujete do nejakého produktu, nechcem povedať, že to je na úkor marže, ale malo by to byť vždycky maximálne do nejakej výšky. A tá maximálna výška je v podstate tá maximálna marža, ktorú vy môžete z toho produktu dosiahnuť. A je to jeden ukazovateľ, ktorý sa volá v podstate, možno to poznáte, Max CPA, Max Cost per Action alebo Cost per Acquisition. To znamená, že pokiaľ chcete vedieť, aké sú maximálne možné náklady na vašu marketingovú kampaň na jeden produkt, tak potrebujete si vedieť vypočítať túto výšku maximálneho CPA. Keď toto dokážete urobiť, čo nie je úplne jednoduché, aj keď ten vzorček vyzerá jednoducho možno, tak dokážete veľmi zjednodušene predikovať akúkoľvek kampaň, ktorú budete robiť a viete robiť odhady z toho, či sa vám tá kampaň oplatí alebo nie. Vedeli by sme ísť možno aj trošku do hĺbky. Zvyknem na tomto školení ísť konkrétne aj s konkrétnymi príkladmi na výpočty, ale myslím, že by som to nehala ak tak na záver, ak by nám ostal čas, pretože by sme sa naozaj mohli asi hodinu tomuto venovať. Ale v princípe, čo som chcela povedať, vedeli sme si nadefinovať, čo tvorí nejakú predajnú cenu tovary a služby, čiže hovorili sme nejaký vývoj produktu, OK, v princípe tu máme nejakú nákupnú cenu tovaru od dodávateľa, alebo teda nejaké výrobné náklady, pokiaľ priamo vyrábame. Potom tu máme priemerné náklady na jednu objednávku. V princípe to sú tie operačné náklady, ale oni sú prepočítané už na jednu objednávku, keďže potrebujem vypočítať maximálnu cenu za akciu na jeden tovar alebo jednu službu. Takže tie sme vypočítali nejakými celkovými mesačnými nákladmi na chod firmy, delené priemerný počet objednávok mesačne, získam priemerné náklady na jednu objednávku. Nemusíte si fotiť, ja vám tú prezentáciu potom pošlem. Takže môžete kľudne si prípadne písať nejaké poznámočky k tomu, ale dostanete prezentáciu určite. Potom je to priemerný zisk z jednej objednávky, alebo v podstate tá marža, o ktorej sme sa bavili. A potom sú to náklady na marketing na jednu objednávku. Čiže to je v podstate tie max CPA. Zjednodušene povedané, poďme si to vypočítať. Predávam topánky na internete, dáme pre zjednodušené tenisky, ktorých predajná cena je, nevieme, 100 €. To sú asi drahé tenisky, ale oni sú veľmi výnimočné. A nákupná cena trebárs od dodávateľa je 30 €. Teraz si vymyslím, celkové mesačné náklady na chod mojej firmy, ja neviem, sú 1000 €, lebo však som sama, mám nejaký e-shop, hej. Priemerný počet objednávok mesačne, tak teraz to naozaj strelím od brucha, ale ak mám 1000 € a priemerný počet objednávok 100 trebárs, čo by bolo super, hej. Tak dajme 10, aby to bolo reálnejšie. 1000 lomené 10 je 100, áno. Čiže to by som bola asi stratová, ale nevadí. Priemerný zisk z jednej objednávky a náklady na marketing, to je to, čo mne tu ostáva ako veľká neznáma. Čiže z tohoto pohľadu, dobre, trošku som to teraz nasimulovala, mala som tam trošku iné príklady, ale dajme tomu, no mám pri vysoké náklady, hej, čiže predávala by som teraz ten produkt pod cenu, ale poďme na nejaké teda iné dáta, dajme tam 30, alebo s čím sa mi bude ľahšie počítať.
50, dobre. 50. Čiže 1000 delené 50 je koľko? Ďakujem. Čiže 20 krát 50 je 1000. Dobre. Čiže, keď si to spočítam, 30 plus 20 je 50 plus x. A tu sa rovná celková cena tých mojich topánok, áno. Čiže mne ostáva na x 50 eur. A teraz uvažujem, že chcem dať tých 50 eur do nejakej ďalšej kampane. Buď to urobím, že dám tam tých celých 50 eur a nemám žiaden zisk, alebo si nechám niečo zo zisku a dám tam 40 eur, 30 eur. Teraz to nie je úplne podstatné, ale podstatné je to, že to max CPA, preto hovoríme, že max, že musí byť maximálne vysoké tej výške toho vášho zisku alebo tej vašej marže. Čiže moje max CPA sa rovná 50 eur v tomto prípade. Čiže ja viem, keď idem robiť nejakú online kampaň, trebárs idem na Google AdWords, viem, aká je priemerná cena teda tých mojich tenisiek na internete a viem si povedať, že OK, tak ja môžem dať do kampane trebárs koľko? 200 eur, ale potrebujem, aby mi to donieslo koľko? Minimálne 4 zákazky a to ešte nebudem zisková. Ako som to vypočítala. Čiže ak dám 200 eur do kampane, viem, že max CPA na jeden produkt sú 50 eur, čiže 200 delené 50 sú 4 objednávky. Keď mi to prinesie 4 objednávky, tá kampaň, tak nebudem ešte zisková, ale minimálne som mala na internete nejakú brandovú kampaň a možno niekomu vhodím do povedomia. Čiže ja viem, že za 200 eur mi musí kampaň priniesť 4 objednávky. Už toto je základ, čím máte zadanie pre agentúru, s čím viete nejakým spôsobom kalkulovať a baviť sa o tom, či to je vôbec reálne, lebo sa môže stať, že tá kampaň môže byť oveľa nákladnejšia. Potom už treba uvažovať z druhého hľadiska. Jedna vec je robiť výkonnostný marketing, to, o čom sa bavíme tu. Druhá vec je robiť brandový marketing, kde skutočne takýmto spôsobom sa úplne neuvažuje, pretože tam ide o brand. Tam ide o veci, ktoré pravdepodobne vy veľmi často robíte. To znamená, že tlačíte vonku kampane, billboardy, bannery, presne viem, o čom sa bavíme. Čiže OK, ako toto beriem, čiže nedá sa toto pravidlo úplne uplatňovať všade, ale skutočne, keď potrebujete argumentovať mať nejaké vyjednávacie schopnosti, že prečo dať veci do online, tak toto je spôsob, ako jednoducho presvedčiť tých decision makerov, že OK, ale toto je reálne, lebo napríklad 200 eur mi na PPC kampani môže priniesť, vymýšľam si, 1000 relevantných návštevníkov pri konverznom pomere 3% z webovej stránky, čo si tiež viete zistiť vo vašich analytics štatistikách, aký je priemerný konverzný pomer vašej webovej stránky. Čiže pri konverznom pomere 3% z 1000 to je 30 objednávok. Dobre uvažujem? No, 30 objednávok. Čiže, akože keby to tak bolo ideál, ale už máte argument, že je to reálne, hej? Nejakým spôsobom dostať. Takže preto tá druhá metrika, na ktorú by ste sa mali Áno, nech sa páči. Keď napríklad začínate novú firmu, ešte nepoznáte tie mesačné objednávky, tak ako dostanete to číslo teda neviete, to je priemerné náklady na objednávku, je to nejaký proste časový priemer, proste podobné e-shopy, že koľko cca... Choďte z cieľu, ktorý máte. Číslo nepoznáte, ale choďte na cieľ, ktorý ste si na začiatku stanovili, že potrebujem, keď začínate firmu, ideálny stav je taký, hej, netvrdím, že to všetci tak robia, ja som tiež začínala len tak na kolene, vôbec som nevedela, čo chcem, aké mám ciele, ale ideálny je stav, že jednoducho už máte nejaký plán. To znamená, máte, že ja potrebujem za rok predať toľko a toľko produktov, rozpočítate si to na mesiac a išla by som podľa toho. A práve to je možno ešte ten ideálny stav, lebo nie ste deformovaní ničím a idete čisto ako investíciu na základe nejakého plánu, ktorý ste si nastavili. Takže tak. Takže keď sa vrátim k tým základným metrikám, prešli sme si, že je dobre poznať nejakú svoju maximálnu cenu za akciu alebo akvizíciu, alebo aj konverziu sa to niekedy hovorí, ale konverzia nemusí byť vyslovene akcia. No potom je dobré mať určené svoje KPIčka. K tomu som už hovorila niečo, k tomu sa ešte dostaneme, ale v princípe ide o to, že
Napríklad ja ako firma môžem mať svoj strategický cieľ, že chcem zvýšiť obrad o 100% najbližší rok. Na to, aby som to urobila, potrebujem si stanoviť, aké sú tie hlavné kanály. Banská Bystrica, som pôvodne Bystričanka, čiže my s týmto máme tiež väčší problém ako východniari, pokiaľ viem. Takže princíp je taký, napríklad u nás som si stanovila, že jeden z tých kanálov je webová stránka. Webová stránka má XY návštevnosť. Zistili sme, akým spôsobom môžeme z rôznych kanálov získať dodatočnú návštevnosť, tým, že rátame s nejakým konverzným pomerom. Čiže to už sú tie KPčka, o ktorých hovorím. Zvýšenie návštevnosti, zvýšenie konverzného pomeru. Ale strategický cieľ môj primárny je zvýšiť obrad do 100%. Čiže určiť si KPIčka znamená naozaj baviť sa s vašimi nadriadenými, baviť sa o tom, aké majú finančné nejaké predstavy, ale nielen finančné, všeobecne ekonomické a aké majú strategické plány. A skutočne tie marketingové plány a tie KPIčka nastaviť sú vlade s nimi. Keď to dokážete takto urobiť, čo je veľakrát úplne bazálna vec, len sa na ňu zabúda, tak tá spokojnosť od tých vašich nadriadení skutočne môže byť, lebo pôjdete v tom súlade. Nebude to také nejaké strieľanie naslepo, že však sa tu snažíme robiť nejakú kampaň, aj keď áno, marketing je naozaj taký veľakrát. Ale skutočne toto je úplne základná vec, na ktorú netreba zabúdať. No a potom tu máme ešte ROIko. Otázka na vás. Koľký z vás ste už niekedy počítali ROIko? Super. Výborné. Koľký z vás ste ho počítali vo firme, kde pracujete? Kde som pracoval. Alebo kde ste? OK. Dobre, super, teším sa. Napríklad ja som ho predtým počítala tiež len v škole, takže, ale už nastal čas, že teda, áno, po pár rokoch som ho počítala aj u mňa vo firme, ale skutočne hovorím to z toho dôvodu, že je to veľmi dobrý ukazovateľ, kedy naozaj si proste čierne na bielom po určitej dobe môžete povedať, že či tá investícia bola pre vás zisková alebo nie. V krátkosti ide o pomer výnosov a investície, ktorú realizujete. Čiže z PPCčka si môžeme jednoducho povedať, kampaň vám zarobí 100 €, dali ste do nej 150 €, viete, že ROIko je stratové, hej. Akože to nepotrebujeme ani vypočítať ROI, hej, ale ROI je v princípe počítané ako nejaký percentuálny podiel teda tých výnosov a nákladov. Čiže aby som bola konkrétna, pozerám, či tu nemám pre vás príklad. Nemám tu pre vás príklad. Je to výnos v percentách z nejakej minutej čiastky. Pokiaľ je ten výnos menší ako 100%, tak je tá kampaň pre vás stratová. Pokiaľ je to vyššie ako 100%, tak je to pre vás ziskové. Čiže ako logicky si to vieme dať dokopy, ale to je udávané v percentách, čiže pokiaľ je to viac ako 100%, je to ziskové. A ešte jedna vec, o ktorej sme v podstate už aj trošku hovorili, jeden ukazovateľ alebo metrika, na ktorú by ste sa mali naozaj zameriavať, je konverzný pomer. Konverzný pomer. Čo je konverzný pomer? Už to tu v podstate máme aj nejakým spôsobom načrtnuté na konkrétnom prípade. Ale tak sa opýtam, koľko z vás poznáte konverzný pomer svojej webovej stránky? Možno aj nejaké všeobecné dáta. Poznáte. Super. Ostatní, viete, kde to aspoň zistíte? Aký je konverzný pomer vašej webovej stránky? Áno? OK. Zvyšok možno, ak nie. V prvom rade potrebujete mať vo svojom Google Analytics nastavené ciele. Alebo, pokiaľ máte nejaký internetový obchod, musíte mať spojaznený internetový obchod v rámci Google Analytics rozhrania. Ciele nastaviť je veľmi jednoduché. Robí sa to v sekcii správca. Skutočne stačí, keď si do Google dáte how to do, alebo ako sa nastavujú ciele. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché. Dokáže to skutočne každý urobiť. Minimálne na tej báze, pokiaľ chcete sledovať nejakú konkrétny vyplnený kontaktný formulár. Čiže je potrebné to nastaviť, robí sa to automaticky v Analyticse.
A keď toto máte nastavené, tak pri základných metrikách v rámci rozhrania je taká položka, že trebárs akvizícia, alebo tam máte potom konverzie dole. Na rôznych úrovniach sa tie ciele dajú merať a práve keď toto máte nastavené, tak na tých rôznych úrovniach sa vám tam zrazu tie ciele alebo tie konverzie budú zobrazovať a zároveň pri nich sa vám bude prepočítavať aj konverzný pomer. A prečo je to dobré? Je to dobré z toho dôvodu, že viete z každého kanála si identifikovať, aký je konverzný pomer. Trebárs. Aký konverzný pomer máte z Google, aký konverzný pomer máte z direct návštevnosti. Čiže to je tá návštevnosť ľudia, ktorí priamo prídu na vašu stránku www.vašastránka.sk cez prehliadač, nie cez nejaký iný zdroj. Aké konverzné pomery máte treba zo sociálnych sietí, aké konverzné pomery máte z platenej reklamy, z neplatenej reklamy, dokonca z konkrétnych kampaní a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto sú dáta, na ktoré by ste sa mali primárne zamerať a na základe ktorých potom možno aj uvažovať. Môže byť rozhodovací faktor, do ktorých online kampaní investovať ako prvých. Treba ak vidím, že naša situácia, najvyšší konverzný pomer sme paradoxne v poslednom kvartáli dosahovali z PPC kampaní, ktorý bol skoro niečo vyše 6%. To znamená, že povedala som si, OK, tak natlačíme viacej rozpočtu do PPC kampaní, pokiaľ sa len dá. Jednoducho mám väčšie riziko, že budem mať z toho viacej konverzií, ako trebárs, kebyže urobím nejakú Facebook kampaň. Čo je pochopiteľné. Ale keď toto vidíte zo svojich štatistík, tak to rozhodovanie je oveľa jednoduchšie. Áno, nech sa páči. Tieto dáta väčšinou sme dostávali teda od online agentúry, ale len sa chcem spýtať, že či teda tento Google Analytics ona vie dať aj troška viac rozbiť, že odkiaľ ten konverzný pomer prichádza aj na základe, dajme tomu, demografických dát, geografických nejakých vlastností, preferencií, lebo potom my vieme zacieliť presne na tých ľudí, ktorých chceme osloviť. Šťastí vie. Šťastí vie, veľmi záleží od toho, do akej miery vytvoríte kampane. Či tagujete kampane cez UTM-ka. Vieme, o čom hovorím? V princípe ide o to, že keď spustíte nejakú kampaň, tak je dobré ju otagovať. To znamená, že nedáte tam len vašu www stránku www.mojastránka.sk, ale dáte ju tam s určitými parametrami v rámci linky. Keď toto robíte, tak viete si tú kampaň rozbiť úplne do podrobná typu, že viem, že tento banner mi predáva oveľa viacej ako tento druhý, trebárs. To je prvá vec. Čo sa týka demografických údajov, dá sa to, ale vzhľadom na to, že je to trošku komplikované s sledovaním ľudí, tak tie dáta sú podľa môjho osobného názoru nie úplne spoľahlivé. Na základe tých výsledkov, ktoré chodia. Na druhej strane viete robiť to, že tak či tak viete vy svoju skupinu, viete to robiť iným spôsobom. Vy svoju cieľovú skupinu viete identifikovať tak či tak, ale viete cieliť, viete podľa demografických údajov cieliť. Ale nemusíte priamo tie dáta mať v štatistike o tom, že naozaj to je tak, ako si myslím, lebo keby ste sa podľa tohto rozhodovali, lebo ten preskum si viete urobiť minimálne s tým, že vo vašom prípade, kto vám bude chodiť do predajne, hej, že viete si to ľahšie vyhodnotiť možno ako nejaký e-shop trebárs. Ale cieliť viete. Mám to pripravené aj v prezentácii. Veľmi dobrá vec je v rámci rozhrania Google AdWords, jednak samozrejme vek, pohlavie, všetko takéto, toto sa dá, ale ďalšia veľmi dobrá vec je cielenie na základe nejakých kľúčových slov, kde vy si môžete identifikovať nejaké kľúčové slova napríklad podľa záujmov a na základe toho vám vytvorí Google odporúčanú sieť web stránok, kde vám vlastne odporúča inzerovať. Čiže skôr to je otázka na to, že áno, ja by som to identifikovala už do takejto miery možno skôr tými tradičnými kanálmi, nie práve vďaka Analyticsu. Na to by som sa nespoliehala. To percento tých ľudí, ktorí to sprístupňujú, je veľmi malé na to, aby vám to dalo reálne nejaké ukazovateľ. Takže toľko k tým základným metrikám. Tu som si pre vás pripravila možno len ešte na doklepnutie tejto oblasti a takú pyramidku. Ako to vlastne celé funguje, už sme si to tak načrtli. V princípe
Hore máme nejaký strategický cieľ. Je to malým, vidíte to tam? Je to čitateľné vôbec? Teraz pozerám, že... Čiže úplne na vrchu tej pyramidky máme nejaký strategický cieľ, nejaké ROIko, na základe čoho počítame potom výnosnosť tých všetkých ostatných aktivít, ktoré v tej pyramíde budeme vykonávať. Na druhom mieste je určenie teda tých KPIčiek, čiže treba zvýšená organická návštevnosť, zvýšená celková návštevnosť, zvýšená návštevnosť zo sociálnych sietí, čitateľnosť článkov, zdvihnutie povedomia o značke, čiže brand awareness, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže na druhom mieste máte nejaké KPIčka, ktoré sú stanovené v súlade so strategickým cieľom. Na treťom mieste máme nejaký časový plán. Toto je ešte veľmi dôležitá vec, o ktorej sa budeme trošku venovať. A jedná sa o to, že jeden zo základných problémov, ktoré vnímam, už som to spomínala na začiatku, je predčasné vyhodnocovanie kampaní. Každý produkt, každá služba má nejaký nákupný cyklus. Kto by mi tak vedel načrtnúť, alebo kto by skúsil povedať, čo je nákupný cyklus? To je nejaké to správanie sa od doby, odkedy sa uvedie ten produkt na trh, začne sa predávať až dokým sa to predáva. Môže byť aj to. Z pohľadu online, keď sa bavíme o nejakom nákupnom cykle, ide o obdobie, odkedy vaši potenciálni zákazníci začali trebárs na internete sa zaujímať o daný produkt alebo službu. Vôbec to neznamená, že ešte na vašej stránke všeobecne mohli hľadať informácie o tom, až po obdobie, kedy si ten produkt alebo službu kúpia na tej vašej webovej stránke. A prečo o tomto hovorím? Je to veľmi dôležité, pretože keď vyhodnocujete kampane, treba si poviete, že po mesiaci až po 3, lebo usúdite, že to je dosť dlhé obdobie, ale váš nákupný cyklus je 6 mesiacov, tak jednoducho tú kampaň vyhodnotíte nesprávne. Zjednodušene povedané, v rámci napríklad, hovorím zase ten Google, je to taký, dosť dobre sa na tom demonstrujú príklady vďaka tomu, že to je dobre merateľné, ale neplatí to len v prostredí Google. Ale v princípe ide o to, že pokiaľ spustíte kampaň, v rámci svojho analyticsu môžete sledovať užívateľa, ktorý vám klikne na tú kampaň až 6 mesiacov. Cookie tracking je na meranie konverzie 6 mesiacov, štandardne nastavené. To znamená, že vy, ak spustíte teraz kampaň, teraz je február, dajme tomu, že v januári ste mali kampaň spustenú, vyhodnocujete ju v marci, ale váš nákupný cyklus vášho produktu je treba 6 mesiacov, tak po správnosti až niekedy v júli budete mať kompletné dáta o tom, ako reálne tá kampaň performovala. Koľko vám donesla konverzií. A prakticky to tak naozaj funguje. To vám môžem povedať z mojich skúseností, že skutočne, keď robíme dlhodobé kampane, veľakrát nám nabiehajú konverzie ešte odtagované s nejakou veľkonočnou kampaňou, hej, proste, a sú to ľudia, ktorí konvertujú treba s koncom roka. Čiže naozaj sa to tak stáva a je toto veľmi dôležitý faktor, ktorý by ste mali do budúcna zohľadňovať, že naozaj, keď budete skúšať nejakú novú oblasť alebo všeobecne vyhodnocovať čokoľvek, jednoducho to obdobie, na aké to spúšťate, by malo minimálne byť rovnako dlhé ako ten váš nákupný cyklus. Druhá vec je horšia, ako ten nákupný cyklus zistiť. Skutočne na toto dovolím si povedať, že nie som až taký odborník, ale treba poznať svojho zákazníka, treba ho identifikovať. Možno je cesta, ako využiť na to nejaké externé agentúry, prieskumové, ale minimálne už viete poznať jednu vec a to je, za aké obdobie ľudia urobia konverziu na tej vašej webovej stránke. Už len keď poznáte toto, odkedy sa dostanú na tú vašu webovú stránku, až pokedy štandardne ľudia kúpia, urobíte si nejaký priemer, takže je to viacej ako nič. Čiže už minimálne, keď túto dobu poznáte, tak máte minimálne obdobie, na ktoré by ste mali proste tú kampaň robiť a tú kampaň testovať. Ideálne, keď teda máme data, že v takých ideálnych podmienkach by to mohlo byť, ide nejaký nový produkt na trh, ide nejaká televízna reklama alebo billboardová kampaň, ľudia to začnú teraz vyhľadávať na internete, vy to začnete predávať a tak ďalej. Urobíte teraz vy nejakú online kampaň na to
a teraz sledujeme, za aké obdobie si to teda ľudia začnú kupovať, tak to by bol možno nejaký ideálny stav, ako by sme to mohli identifikovať, ale skôr treba možno nad tým porozmýšľať v rámci tých vašich firiem a toho prostredia, kde pôsobíte, ako zistiť to obdobie. Ale viem, že automobilky napríklad, nákupný cyklus takého automobilu môže byť až 2 roky. Mobilného telefónu to v minulosti bolo 6 mesiacov. Osobne si myslím, že už to môže byť aj kratšia doba. Ale zase trebárs poznáte tie kávomaty, také tie kapsulové. Teraz je to ako veľmi moderné. To je presne typický prípad toho, že keď sa mi minú kapsule, tiež ho máme doma, teda ja kávu nepijem, ale máme to pre svokru a pre mamu a takto. Typický príklad toho, keď sa mi minie tá kapsula, jednoducho idem na internet, hľadám to v tej chvíli to kúpim, lebo to potrebujem. Čiže ten nákupný cyklus je skutočne maximálne pár dní. Dovolím si povedať, že skôr pár hodín, čiže je to naozaj veľmi individuálne. A to už keď sa bavíme o produktoch, ktoré sa nekupujú priamo na internete, keď sú to produkty typu idem do predajne, vidím, kúpim, lebo som smedný, hej, alebo proste nejaké takéto. To je to zložitejšie, ale teda podstata je taká, že vždy treba myslieť na to, že zohľadňovať ten nákupný cyklus. Takže v podstate toto som vám aj povedala, takže to je taký pekný slajd, ktorý som si k tomu pripravila. Očakávam výsledku už počas priebehu kampane alebo bezprostredne po nej. Prečo to nie je správne? Teda nie je to správne. Správna odpoveď je, lebo to nezohľadňuje nákupný cyklus, lebo kampaň, pokiaľ teda tá kampaň bola nastavená na váš nákupný cyklus, tak by to bolo správne. Okrem nákupného cyklu už som spomínala s tým cookie trackingom. Treba zohľadňovať aj konverzie, ktoré budú realizované dodatočne. To znamená, to je presne ten prípad, čo som vám hovorila, že nám v decembri zvyknú dobiehať ešte veľakrát konverzie z veľkonočnej kampane. Ale jeden dôležitý faktor, ktorý treba zohľadňovať, sú asistované konverzie. Stretli ste sa s tým už predtým v minulosti? Je to tiež v rámci vášho analyticsu. Môžete sa stretnúť so zobrazením asistované konverzie. Zjednodušene povedané, ten nákupný cyklus toho užívateľa nie je taký jednoduchý, že máme kampaň, neviem, treba nejaký klik, konverzia. To by bol ideálny stav, ale takto to nefunguje. V skutočnosti to funguje tak, že máme nejakú kampaň. V lepšom prípade máme klik, v horšom prípade máme iba možno niekde tuto si to zapamätané. A potom tí užívateľia idú preč, browsujú takto po internete, hore, dole. A potom jedného dňa zrazu si spomenú, aha, web stránka, videl som ju na Facebooku trebárs. Tak sa dostanem zase na tú web stránku z Facebooku. Ale váš Analytics už bude mať v systéme, že to bolo treba z tej PPC kampane. Ale asistovaná, ešte to není konverzia, lebo ten zákazník nekúpil, ale v prípade, že tú konverziu urobí, hoci sa zdá, že z toho Facebooku, tak Facebook je v tomto prípade len asistovanou konverziou, pretože primárna návšteva prišla z tej PPC kampane. A toto sú veľmi dôležité dáta, ktoré veľa marketérov podceňuje, a to je to, že vyhodnocujete výlučne len kampane samotné. Tieto asistované konverzie veľakrát vyzerajú tak, že v prípade jedného kanála tam máte Direct, PPC, Organic napríklad. Čiže Organic to je to prirodzené vyhľadávanie v Google. Potom tam máte, ja neviem, Facebook, nejaká banerová kampaň v rámci Smečka alebo kdekoľvek, hej. Čiže jednoducho to skutočne to spotrebiteľské nákupné správanie, ako to nazvať, je veľmi zložité a ten zákazník, kým si skutočne tú konverziu u vás urobí, prejde ešte veľmi, veľmi dlhým procesom. A to, akým dlhým procesom, to vám dám takú malú vsúku. Má tzv. 4 fázy. Počuli ste už o modele See, Think, Do, Care? Áno, super.
tak ja sa to budem snažiť aplikovať priamo trebárs do toho online prostredia. Každý jeden zákazník, kým urobí nejakú konverziu, prechádza týmito 4 fázami. Prvá fáza, napríklad v našom prostredí, keď si to snažím sa aplikovať na našu firmu, sú ani nie ešte naši potenciálni zákazníci, ale sú to tí, ktorí sa trebárs o služby v oblasti internetového marketingu, výkonnostného marketingu zaujímajú, respektíve počuli o tom a páči sa im to a chcú o tom vedieť viac. Čiže to sú skutočne len tí, čo sa zaujímajú, to je veľmi všeobecné slovo, ale chcú vedieť viac. Vo fáze think, čo som sem dala, vo fáze mysliacej sú to už možno tí, ktorí už niečo o internet marketingových službách vedia, ale v princípe zvažujú, že by to aj využili, ale ešte nevedia, či si na to najmú nejakú agentúru, alebo si na to najmú nejakého interného špecialistu, alebo to dajú robiť nejakému stážistovi, študentovi, ale už vedia, že teda tie služby by chceli nejakým spôsobom realizovať. Čiže chcú, ale nevedia ako ešte. Vo fáze do sú to už tí, v našom prípade zákazníci, ktorí vedia, že chcú agentúru, vedia, že nechcú mať na to nikoho interne, chcú agentúru, ale ešte nevedia ktorú. To znamená, že sa rozhodujú medzi konkurenciou. Čiže tu vstupuje konkurenčný boj. A vo fáze care sú naši existujúci zákazníci. To nákupné správanie, preto som trošku odbočila sem, treba si uvedomiť, že každú jednu marketingovú aktivitu, ktorú robíte, treba robiť na správnu cieľovú skupinu. A v podstate sa môžeme baviť o tom, že tu máme ako keby 4 rôzne cieľové skupiny, na ktoré sa dá robiť úplne iný marketing, na ktoré funguje iný marketing. Napríklad v našom prípade na fázu C skutočne môžeme písať možno nejaké vzdelávacie blogy a venovať tomu nejaký čas, ale nebudeme priamo na týchto zákazníkov cieliť veci, ktoré priamo predávajú, pretože by to asi nemalo zmysel. Na druhej strane získať zákazníka, ktorý prvýkrát o nás počuje, o našej agentúre vo fáze do, to znamená, že už sa rozhoduje v nejakom konkurenčnom boji s inými agentúrami, je zase prineskoro. To znamená, že ideálny stav, pokiaľ chcete zvyšovať konverzie, je vychovať si tých vašich zákazníkov a prejsť s nimi všetkými týmito 4 fázami. Od nejakého vzdelávania, nejakého presvedčenia o tom, že OK, teda nech to robí to cestou, ako to vy robíte. Potom už je jednoduchšie v tej fáze dlho presvedčiť o tom, že práve vy ste ten dobrý a nie tá iná agentúra, keď už s vami prešiel aj tými predošlými fázami. No a na záver sa teda stane tým vašim zákazníkom. Že to je taká vsúka, lebo teraz viem, že v minulosti sa teda skutočne učilo o tých konverzných funnels takým tým spôsobom, ak ste videli niekedy také tie vizualizácie, že sa mi ide teda tá nejaká návštevnosť, konverzie, kliky a tak ďalej. Teda tie konverzie sú niekde tu. V skutočnosti sa teda už v dnešnej dobe skôr praktizuje tento systém možno nejakej výuky a takého zmýšľania nad tým, že je to zložitejšie a tie fázy sú trošku ináč pomenované. Nejaké otázky k tomuto? OK. Takže som trošku odbehla od tých asistovaných konverzií. A ja sa k ním teda vrátim. Vieme už, že ten nákupný proces je skutočne zložitý a tie asistované konverzie veľakrát môžu byť naozaj veľmi veľký podiel z tých vašich celkových konverzií, ktoré vyhodnocujete v rámci nejakej kampane. Čiže ak vyhodnocujete kampaň, choďte aj v rámci Analyticsu do asistovaných konverzií a sledujte, v ktorých tých ďalších konverziách sa vyskytol ten váš kanál treba z tej PPC reklamy, o ktorej zvažujete, či bola efektívna alebo nebola efektívna. Ďalší dôležitý fakt, ktorý ovplyvňuje na výsledky alebo celkovo na
zohľadnenie toho, či kampaň bola efektívna alebo nebola, je priama návštevnosť alebo nákupy z webu, či priamo z kamennej predajne. Jednoznačne je to faktor, ktorý sa dá v dlhodobom horizonte sledovať. Keď robíte online kampane, je to taký fenomén, že vždycky vám to zdvihne aj tú priamu návštevnosť. Veľakrát to zdvihne aj návštevnosť na vaše brandové kľúčové slová. Napríklad v našom prípade niekto zadá do vyhľadávania online toro. Keď robíme kampane, vždycky počet týchto vyhľadávaní je vyšší. A to práve súvisí s tým, že niekto už o tej kampane počul predtým, spomenul si a už nejde cez zase nejakú aktívnu kampaň, ale jednoducho zadá to do vyhľadávania. Zapamätal si brand. Čiže toto je ďalšia vec, ktorú treba zohľadňovať a nie vždy sa zameriavať len úzko na ten jeden kanál. A tiež, teda, ako som spomínala, je to potom aj to povedomie o značke. To už som tiež spomínala, že jednak sa to dá sledovať v Analyticse, minimálne z toho pohľadu, kto to vyhľadáva, ale tiež asi štandardne robíte v rámci offlineových kampaní, možno sa zúčastňujete, keď zistíte nejaký recall z kampane alebo tak, zúčastňujete sa prieskumov, respektíve dávate si robiť prieskumy. To sú všetko veci, ktoré majú, aj tie vaše online kampane majú vplyv na toto. Aj keď nie je to priamo dokázateľný vplyv a samozrejme je rozdiel, keď máte aj nejakú televíznu reklamu vonku alebo tak. Čiže, ale v princípe jednoznačne je to tiež ďalší bod, ktorý online kampaň ovplyvňuje. Určite áno. A zhodou okolností včera som mala na stretnutí jedného pána, ktorý robil dosť veľa aj offline kampaň a na ním sa mi veľmi páčilo to, že oni všetko merajú. Napríklad išlo 20 000 letákov do schránok na jednu kampaň a hovorím, že ako ste to merali. No jednoducho dali proste v rámci letáku konkrétny kód, ktorý ľudia mali. Ako to bol to jednoduchší prípad, pretože išlo o zľavový portál. Takže tam sa dalo iným spôsobom tú konverziu merať. Ale tipnite si z tých 20 000 letákov, koľko reálne im prišlo ľudí na tú webovú stránku. Z toho kódu. Boli to 3. A toto, keď viete jednoducho, že takto to je, tak jedna vec je, 3 to boli tí, ktorí prišli na kód, ale po správnosti, áno, vždy treba uvažovať to, že zase nejakým spôsobom sa to uchovalo v hlavách, značka a tak ďalej. Ale teraz sa bavíme naozaj o tých 2 faktoroch. Jedna vec je výkonnostná a druhá vec je brandová. Brandovú vec nemôžem vyhodnocovať tým, že to boli 3. Hej, to je fakt. Áno, určite áno. Určite áno. Ale vždy tu má 2 tie pohľady, že proste naozaj, keby som vyhodnocovala aj tie letáky, len tou formou, že prinieslo mi to 3 ľudí, tak sa asi zakopem na najbližšie 2 roky a hovorím si, že či som normálna, že som dala proste robiť náklad 20 000 letákov, ale nikdy tam nie je len ten pohľad. Vo všetkom proste treba zvažovať aj tú vec a práve v tých biznisoch, ktoré štandardne robíte vy, že naozaj tá brandová vec je proste, nie je taká čierno-biela, kde môžem ukázať výsledky. Ale tak len pre zaujímavé, že aby ste vedeli, že naozaj aj a to dovolím si povedať, že to je pán, ktorý skutočne má premakané marketingové oddelenie. Videla som celkom slušné kreatívy. Čiže není to o tom, že by to bola spackaná kreatíva, len jednoducho tie tradičné formy reklamy proste sú brandové. Dajme to tak, že sú brandové, nie je výkonnostné. Takže tie očakávania boli asi u nich zle nastavené. Ale podstatou je to, že to merali. To som chcela povedať, že každú jednu aktivitu sa snažia merať, aj keď teda potom to takto dopadne, že možno, že by bolo lepšie nevedieť v niektorých prípadoch. Otázka na vás je, a to si urobíme taký možno malý workshop. Skúste si teraz za 2 minútky len tak napísať pre seba, hoci niekde na papierík. Máme prípadne nejaké papiere, pera? Nemáme nič? Skúsime.
Minule sme doniesli a teraz sme to nezrealizovali. Skúste si napísať, aký je váš strategický cieľ. Jednak skúste to definovať celkovo za firmu, ktoré robíte, alebo minimálne skúste teda aspoň za oddelenie, pre ktoré pracujete. A vyslovene si to len napíšte. To je úplne prvý krok k tomu, aby ste niečo urobili potom ďalej. A čo je veľmi dôležité, pri tom, aby ste si to určovali, je, ten strategický cieľ by mal byť kvantifikovateľný. To znamená, že nechcem, na to vám poviem takú úsmevnú vec, ktorá sa mi veľmi často stáva s klientami, že keď príde za nami klient a spýtam sa, že teda aký je ich cieľ, no chceme mať čo najviac objednávok, tak mi vždycky ja na to tak poviem, že super, tak dám zaplatiť čo najviac peňazí na kampaň a budete mať čo najviac objednávok. Čiže toto je presne za prvý základný problém. Ak si kvantifikujete strategický cieľ, chcem o 30%, o 100%, o 200%, je to úplne jedno, tak na základe toho potom reálne viete stanoviť rozpočty, ktoré na to potrebujete, aby ste to dosiahli. Napríklad v PPC kampaniach viete veľmi jednoducho povedať, za koľko, približne za aký rozpočet, akú návštevnosť viete odhadnúť. Viete to urobiť aj v SEO, v rámci prirodzeného vyhľadávania, zhruba. Hej. Viete to urobiť zhruba z nejakej bannerovej kampane, keď si zoberiete nejaké priemerné click-through ratey, čiže miery prekliku na bannery a tak ďalej. Len treba ísť trošku viacej do hĺbky. A niekto potrebuje papier, tuto kolega? Nie? Myslím, že ja tu mám nejaké perá ešte. Potrebuje niekto pero? Dajme si také 3 minútky a skúste, je úplne jedno, či ten strategický cieľ bude pravdivý alebo nebude, ale len ide o to, aby sme skúsili touto cestou uvažovať. Takže dávam vám trošku priestor. Ešte počkáme chvíľočku. Takže máme niekto napísané už? Alebo počkáme ešte? Takže, ak máme stanovený svoj strategický cieľ, tak prvá otázka znie, a dobre sa teraz naň pozrite, že či máte konkrétne čísla. Máte. Máte všetci konkrétne čísla?
Dobre. Môže, jasné. Môžete prípadne povedať, aký je váš strategický cieľ? Hej, ja mám zvýšiť počet fanúšikov na Facebooku. My sme nedelali žiadne vôbec Facebookové kampane, takže na 2000. A potom i zvýšiť počet rezervácií cez vlastný booking engine na 20% z toho. OK. Z tohto pohľadu mi príde ako strategický cieľ práve to zvýšenie tých počtu rezervácií a to zvýšenie tých fanúšikov je už svojím spôsobom KPI. Pretože KPI vám... Prečo to robíte? Prečo potrebujete tých fanúšikov? Hej? Je to nejaké povedomé o značke, ktorého cieľom je zasa, aby boli tie rezervácie. Keď priamo asi cez Facebook málo kto dokáže predávať, lebo je to veľmi špecifický nástroj. Ale vo vašom prípade by som povedala, že ten strategický cieľ je skutočne ten predaj. A to, čo ste si definovali, je už vlastne ten druhý krok, ktorý sme tiež chceli urobiť. Je jedna z ciest, ako to dosiahnuť, je treba tých 2000 fanúšikov. Aj keď možno by som uvažovala jednu vec. Fanúšikovia sú niečo, čo fungovalo v minulosti. Oveľa dôležitejšie ako fanúšikovia sú tá miera interakcie tých ľudí, ktorí s vami budú. Čiže skúste si potom stanoviť aj tie KPIčka priamo na túto mieru interakcie a uvažovať nad tým, že ak chcete zvýšiť predaj tých cez booking ste spomínali? Či všeobecne akože rezervácie? OK. Treba o tých 20%? Či koľko to bolo? Takže o 20%, aby to celkové tvorilo 20% z rezervácií, což je reálne. Aha, 20% z rezervácie ten Facebook. Chápem. Dobre. Treba len popremýšľať nad tým, akým spôsobom, ale správne. Dobre ste pochopili tú podstatu toho, kam to smeruje. A takýmto spôsobom si vlastne môžete naidentifikovať KPIčka pre každú tú oblasť toho online marketingu, nie len pre Facebook. Môžete ísť do organického vyhľadávania, môžete ísť teda všetko, čo vás napadne, každá oblasť. My sme nad tým túto s kolegynka Marcela, ktorá pre vás pripravila aj náš dnešný event. Je naša marketérka. Keď sme robili našu online stratégiu, tak sme naozaj išli tým spôsobom, že kde ešte v rámci webovej stránky môžeme robiť aktivity, aby nám to zvýšilo návštevnosť o toľko a toľko, aby sme s rovnakým konverzným pomerom dostali treba 100 dopytov mesačne. Hej. Máme ich 25, chceme 100, štvornásobne. Čiže potrebujem štvornásobne vyššiu organickú návštevnosť, celkovú návštevnosť na webovej stránke s tým, že za predpokladu, že zachovám rovnaký konverzný pomer. Samozrejme, našim druhým KPIčkom je, aby sme mali vyšší konverzný pomer. Čiže pre každý jeden ten kanál si môžem určiť samostatnú stratégiu. Čiže pre PPC kampaň som mala takú stratégiu, že tu je nejaký potenciál získať ešte treba 1000 ľudí. Za takýto rozpočet sa mi to oplatí. Mám možnosť získať aj 1500 ľudí, len by ma to stalo už 4 krát viacej. Takže mne stačí tých 1000 ľudí za tie optimálne prostriedky a poďme hľadať ďalší kanál. Čiže toto sú tie KPIčka, ktoré my sme si ako dali v rámci nášho strategického cieľu zvýšiť obrat o 100% pre rok 2016. Dúfam, že sa nám to aj podarí, lebo minulý rok sa nám to podarilo, takže dúfam, že to bude tak. Dobre, dúfam, že budete nad týmto rozmýšľať a že si dáte doma takú domácu úlohu, respektíve u vás v práci, že skutočne sa pokúsite urobiť nejakú takú vašu súkromnú stratégiu aj s konkrétnymi KPIčkami. Pohrabte sa trochu vo vašich analyticsoch a skúste naozaj porozmýšľať, aký marketingový mix v rámci vašich online kampaní môžete urobiť. Je tu taká malá pomôcka. Vždycky, keď sa rozhodujete ako a do čoho investovať, vždycky berte, to už som spomínala aj na začiatku, berte do úvahy dve veci a to je kombinujte tie aktivity so strednodobou a dlhodobou návratnosťou. Prečo nehovorím s krátkodobou? Krátkodobá návratnosť z pohľadu marketingu nemyslím si úplne, že existuje. Naozaj, ak neberiem do úvahu nejaké kampane pre výpredaj nejakých vecí, ktorých sa potrebujem zbaviť do mesiaca, kde skutočne ktorý to môže fungovať, alebo treba zľavové portály, aj keď to je tiež taká otázka, že či naozaj úlohou zľavového portálu je predať všetko za 1-2 týždne, alebo v princípe neviem, či viete, ako fungujú zľavové portály, ale trebárs dva najväčšie zľavové portály majú dokonca exkluzivitu s klientmi vyriešenú a oni v priebehu 1 roka majú s nimi niekoľko kampaní.
kde sa predávajú nejaké kupóny. A teda v princípe ide o nejaký priamy nástroj, ktorý tiež nie je považovaný ako keby úplne že nejaká krátkodobá návratnosť. Hej, proste je to tiež nejaká dlhodobá stratégia. Čiže schválne v rámci toho marketingového mixu sem ani nedávame nejaké krátkodobé aktivity, lebo z pohľadu napríklad našej firmy pre nás krátkodobá aktivita by znamenala návratnosť 1-2 mesiacov. Neviem si úplne predstaviť kampaň, ktorá by mala skutočne úspešnú návratnosť v horizonte 1 až 2 mesiacov vzhľadom na to, že trebárs nákupný cyklus našej služby je viac ako 3 mesiace. Takže to je náš prípad. Aké to aktivity môžu byť? Zjednodušene povedané, zase poďme do toho prostrediu Google, investícia do SEO aktivít versus Google AdWords aktivít. V prípade nejaká PR kampaň versus zase nejaká konkrétna banerová kampaň. Content stratégia, zase má dlhodobý horizont. Zase videostratégia, môže mať aj, hej, ako môže byť konkrétne nejaká videokampaň, čo môže byť zase nejaká strednodobá návratnosť. Sociálne siete zase nejaká dlhodobá návratnosť. Ako je to veľmi, veľmi špecifické, ale keď teda robíte ten marketingový mix, vždycky v tej každej jednej oblasti by mali byť aj. Nikdy by to nemalo byť zamerané ani na jedno. Veľakrát sa mi stane, že príde za mnou klient a povie mi, že ja chcem to SEO, lebo ja dávam veľa prostriedkov do Google AdWords reklamy a proste SEO má pre nás väčší zmysel, lebo je to dlhodobé a tak ďalej. Tak jednak hovorím klientovi, že to nie je úplne správny pohľad, lebo SEO nie je náhrada Google AdWords. Vždycky máte určitý podiel ľudí vo vyhľadávaní, ktorí budú klikať na tie reklamy. A druhák, návratnosť zo SEA môžete očakávať tak o rok, než to z tých PPC-čiek, jednoducho, akým spôsobom chce prefinancovať ten klient ako ten rok, niečo, z čoho ešte nebude mať výsledky. Sice z toho bude ťažiť potom pár rokov, ale ten prvý rok je proste pre neho čistá investícia. A toto je ten základný problém, že tí marketéri veľakrát neuvažujú nad tým, že OK, ale ja budem potrebovať ako mať nejaké výsledky už teraz. Hej. Čiže vždycky kombináciou strednodobých a dlhodobých nejakých aktivít toto sa vám podarí vlastne trošku vyriešiť, že tie výsledky budete mať už aj počas. Keď sa bavíme o nejakom digitálnom marketingovom mixe, ďalší problém, ktorý vnímam, je, že marketéri sa často zameriavajú na túto vec A. To znamená, že kam vlastne, akým spôsobom použiť tie prostriedky, ako to robiť. No toto je práve to, čo dokážu robiť každý začínajúci marketer, hej? Že proste si niečo naštuduje, mať nejaký prehľad a toto by bolo super robiť, to je vec A. Ale v skutočnosti, pokiaľ chceme z pohľadu toho marketingu byť úspešnou firmou, ďalšie dve nasledujúce vetvy sú úplne identicky rovnaké ako v podstate ten samotný marketing, ktorý v rámci toho prostredia robíte. Aj tá vetva konverzie, aj tá vetva toho vzťahu je v podstate ten marketing alebo PR. A prvá vec je, pokiaľ máte perfektné kampane, ale nemáte vyriešenú samotnú webovú stránku, použiteľnosť tej webovej stránky, neriešite AB testovanie, neuvažujete, akým spôsobom sa vám alokujú dopyty v rámci webovej stránky, tie kampane budú tým pádom vždycky neúspešné. Zo skúsenosti to môžem povedať naozaj na veľa typov klientov, ktorí prišli s nami s takými webovými stránkami, že sme im jednoducho povedali, že pán klient, nemá zmysel, aby sme sa tu bavili o stratégie, keď máte veľmi dobrú myšlienku, pokiaľ si nevyriešite webovú stránku. Pretože z kampani, ktorá môže byť špičkovo odkomunikovaná, príde užívateľ na web, kde vlastne ten web má nejaký informačný charakter a týmto hasne. Tá kampaň je zabitá tým pádom. Potom, OK, má možnosť zmysel robiť nejakú brandovú vec, ale to už sa potom môžeme baviť o tom, ísť trebárs na YouTube, vyslovene pracovať zase s použitím toho, aby v ľuďoch rezonovala značka, ale nechceme tým pádom od ľudí, aby reálne niečo na webe urobili. Takže veľmi najčastejšie problémy, s čím sa stretávam, je, keď už aj klienti majú urobenú webovú stránku s tým, že majú trebárs nastavené kontaktné formuláre,
akékoľvek, prípadne nejaké stiahnutie e-booku, akékoľvek nejaké tie konverzie, ktoré sú pre ich webové stránky dôležité. Veľmi častá vec, ktorá sa podceňuje, je tá použiteľnosť tých webových stránok. To znamená, klienti nesledujú, aké sú tie kroky, kedy tí užívateľia odchádzajú z toho webu. Veľakrát sa nám stalo, zhodou okolností zase tento týždeň, 87% užívateľov odchádzalo z nákupného košíka klienta v kroku výber platby. To je zabité, hej. Proste toto, keď zistíte, klient to nevedel, toto, keď zistíte ako agentúra, ktorá dostane proste kampaň, tak to je akože, to je prúser. V sekunde proste ideál pozastaviť všetko, čo sa dá, nedávať prostriedky do ničoho, fixnúť problém, to znamená zistiť, prečo sa dialo odchádza. Môže to byť úplne bazálna vec, že vám nefunguje v nejakých typoch prehliadačoch nejaký preklik. Môže to byť, že tí užívateľia jednoducho nevedia, čo majú robiť. Toto treba zistiť. Treba to dať hocilom 3 nezainteresovaným ľuďom, ktorí na tej web stránke nikdy neboli, otestovať, pozerať sa, ako na tom klikajú a hneď máte odchytených 80% problémov. Možno je niekedy oveľa efektívnejšie robiť to touto cestou, ako teraz rozmýšľať, čo by ma stalo nejaké testovanie toho webu, zaplatím neviem koľko tisíc nejakej firme, to nemá zmysel. Naozaj 3 úplne nezávislým ľuďom, najlepšie babke, to dať otestovať a keď to zvládne babka, tak to potom zvládne úplne každý. A skutočne tým spôsobom vyriešite základný problém toho, že vy môžete mať perfektnú špičkovú komunikáciu v rámci to môže byť super, to môže byť krásna kreatíva, nápad, všetko, ale nebudete z toho mať nič, pretože vám to zlyhá všetko na takej základnej veci, ako je web. Nech sa páči. Stalo sa to včera, takže na to neviem ešte odpovedať, čo bol problém, ale zistili sme, že tu je problém. No, nevie, ale to bolo ako taký prípad na demonstráciu. Babke by sme museli najskôr notebook kúpiť, ale treba už aj moja mama by bol úplne výborný tester, mamina má po 60-ke a dokonca zase to je, napríklad moja mama je úplne bežne na Facebooku, hej, možno to viacerí poznáte, že vám maminka začne lajkovať fotky a písať komenty na všetko, potom maminu trošku ako nejakým spôsobom skorigujete, že mami, toto nemôžeš robiť, ale myslím si, že aj to je dobrý typ človeka na otestovanie kampane, lebo není to úplný laik, ktorý nevidel nikdy počítač, ale jednoducho už je to určitá veková skupina, ktorá nemá tie skills také, ako ich trebárs máme my. Takže kľudne ako babka, mama, proste niekoho, kto teda vie aspoň otvoriť počítač a zapnúť si Windows alebo nejaké iné zariadenie, nejaký iný operačný systém. Skutočne dá to otestovať 3-5 ľuďom a máte vybavené, máte vyriešených 80% vašich problémov z webovej stránky. Potom tu máme niečo k AB testovaniu. AB testovanie mám tu napísané aj ďalej, takže si to trošku predbehnem, ale AB testovanie môžete používať na 2 frontoch. Prvá, jednak na vašej webovej stránke. Stačí 2 rôzne kontenty dať zobrazovať rôznym skupinám ľuďom. To znamená, že príde niekto na webovú stránku, polovice ľuďom sa otvorí webová stránka v červenej farbe a druhej polovici v modrej farbe. Hej, zjednodušene povedané. Toto je veľmi jednoducho nastaviteľné. Stačí sa porozprávať s vašim tvorcom webu, ako to robiť. Sledovať textiky pri call to action butonoch. Jednoducho skúšať, akým spôsobom naozaj vyťažiť v rámci tej webovej stránky maximum, čo máte. Toto je ideálny stav. Áno, málo kto to robí. To je pravda. Ale minimálne, čo môžete robiť v rámci AB testovania, keď spúšťate nejaké typy reklám, robiť vždycky viacej variant, vrátiť sa časom k tomu, ktorá z variant najviac performuje, alebo ktorá má lepšie prekliky, konverzie a tak ďalej a tak ďalej. A zase skúšať nejaké iné typy reklám. Takto klasicky sa robí bežná PPC reklama alebo bannerová reklama, že jednoducho dáte vonku viacej typov kreatív alebo viacej typov textov a sledujete teda, ktoré fungujú najlepšie a to sú práve, to sa volá tá optimalizácia tých kampaní, čo tie agentúry väčšinou robia, že to není len o tom, že nastavíme nejakú kampaň, ale proste naozaj tam niekto za tým sedí a každý deň, záleží od veľkosti kampane, proste vymýšľa alternatívy, prepína, vypína slova, ktoré sú stratové a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj nejakým spôsobom to optimalizovať. A práve tie AB testingy sú dobré aj na
testovanie tých rôznych typov reklám. Čiže nie len z pohľadu toho testovania na vašej webovej stránke. No a k tomuto, čo by som ešte povedala, taký základný tretí pilier je aj ten váš samotný vzťah s tými vašimi potenciálnymi zákazníkmi, nejaké PR, či už budovanie si nejakého, či už máte nejaké vlastné CRM-ko, či posielate užívateľom newsletter, užívateľom, zákazníkom newslettere. Toto všetko je, dovolím si povedať, ako jedna z 3 základných pilierov úspešnej firmy a úspešného marketéra, ktorý toto robí, pretože pokiaľ to na jednej, hoci len z týchto 3 vetiev nefunguje, tak je to škoda, lebo nevyužívate ten potenciál, ktorý by ste naozaj mohli. A uvedomujem si, že toto je ideálny stav, na toto by to chcelo celé marketingové oddelenie, keby sa to robilo naozaj s týmito všetkými bodmi, ako sa má. Ale niekedy naozaj stačí vybrať si pre vás strategické veci, trebárs e-mailový marketing, pokiaľ ho robíte, nerobte ho len z princípu, že je to dobre ho robiť, robte ho poriadne, robte ho ináč. Nerobte direct maily, skutočne bavíme sa tu iba o e-mailovom marketingu na skupinu, ktorá vám skutočne dala dobrovoľne ten e-mail a s ktorými viete, s kým máte dočinenie, akým spôsobom máte na nich komunikovať a tak ďalej. Vyberte si tie oblasti, ktoré sú pre vás strategické, ale zase platí jedna vec, že vyberte si z každej tej časti oblasť, ktorá je pre vás strategická, nie len teda z toho modrého stĺpčeku, alebo teda pri najlepšom ešte z toho prípadne oranžového. Ten zelený stĺpček je naozaj úplne identicky rovnaký ako to, že keď sa rozhodujete, do ktorej tej oblasti marketingu investovať svoj čas a peniaze. Slúbila som vám niečo, nejakým štatistikám z Google, takže najskôr si dáme taký malý kvíz. Otázka na vás je, poznáte YouTube? Super. Tipnite si, koľko užívateľov na Slovensku momentálne používa YouTube. Mesačne. Skúste dať nejaké tipy. 1,5 milióna, OK. Nejaký iný tip? Viac? Koľko? Ešte nejaký tip? OK. Tak, je to 2,6 milióna momentálne. Len na Slovensku. Prevažne sú tam 87% populácie má YouTube podchytených vo veku, myslím, že 22 až 44 rokov, ešte to poviem presne. A tipnite si ešte jedna otázka, koľko priemerne týždenne minút tam strávi taký priemerný užívateľ na Slovensku. Týždenne 40, áno? Ešte niekto nejaký tip? OK. Vy tipujete koľko? Viac ako hodinu? Dobre, takže v priemerne je to 175 minút za týždeň čistého času pozerania videí. Treba si uvedomiť to, že YouTube je skutočne už samostatná entita ako samostatný vyhľadávač. Je to proste niečo, čo si dovolím povedať, a to sme aj spomenuli na začiatku v prezentácii, čo považujeme za absolútny nejaký kľúčový nástroj na online marketing v roku 2016. Na druhej strane, áno, uvedomujem si, že natočiť nejaký spot nie je úplne jednoduché, pokiaľ ale máte takéto oddelenia a máte štandardnú televíznu reklamu, v podstate stačí veľmi malý kročík k tomu, aby ste sa tomu YouTube venovali. A práve jeden z príkladov konkrétnych, ktorý som vám slúbila, je jedna prípadová štúdia spoločnosti Hame, ktorá robila digitálnu kampaň. Mali v podstate štandardnú televíznu kampaň o novom produkte EasyCup a mali dostupné 2 televízne spoty. Jeden bol 10 sekundový a 20 sekundový. Kampaň bežala v maji v roku 2015.
No a obidva tieto televízne spoty boli použité na YouTube. S tým, že YouTube má taký formát, True View sa to volá. Platíte len vtedy, keď si niekto pozrie buď 30 sekúnd toho videa, pokiaľ má video viac ako 30 sekúnd, takže minimálne 30 sekúnd si musíte pozrieť, vtedy až platíte. Alebo teda pokiaľ má video 30 sekúnd, tak si ho musíte pozrieť celé. Takže to je ten formát, ktorý na YouTube bežal. Cieľová skupina ako target group bola 18 až 44 rokov, pričom tá kampaň bola zameraná aj na desktop, aj na mobil. Bola podporená tá kampaň ešte GDN, Google Display Network, to je tá sieť v rámci Google portálov, kde môžete inzerovať aj vy, čiže nie len v rámci vyhľadávania, ale aj v rámci iných partnerských stránok Google, a taktiež bola podporená remarketingom a vyhľadávaním, čiže štandardnou searchovou kampaňou. Remarketing. Koľko z vás robí remarketing? Vy. OK. Vieme, čo je remarketing? Zjednodušene povedané, mám nejakú kampaň vonku, kliknú mi na ňa 100 užívateľov. Týchto 100 užívateľov si môžem združiť do nejakej skupiny. Na základe, týmto 100 užívateľom môžem do budúcna už komunikovať nejaký iný typ reklamy, lebo viem, že už boli na tej mojej stránke z tej konkrétnej kampani, takže môžem robiť nejaký krok 2 a týmto 100 užívateľom sa to bude zobrazovať všade možné po webových stránkach v rámci teda nejakej sieti. Možno to poznáte, že raz som si klikla na ružové tenisky a teraz všade 3 mesiace, čo pol roka mi všade chodia na všetkých stránkach, blikajú na mňa ružové tenisky, dokonca mi blikajú, teraz si ma kúp s 10% zľavou, teraz 20%, teraz dokonca za polovicu. Žiaľ, niekedy je to aj deklarácia, ako sa to nemá robiť, ale áno, to je ten remarketing. Bol tam použitý brand lift pre zameranie vplyvu YouTube reklám. V princípe ide len na nejakým spôsobom, ako to vyhodnocovali. Vyhodnocovali klasický nejaký ad recall, brand awareness a tak ďalej. Vstupná stránka bola vytvorená tiež pre mobilné zariadenia, čiže áno, bolo to aj pre mobil riešené, digitálne médiá. Výdavky tvorili 10% z televízneho rozpočtu. Toto je podstatná vec, že oni použili len 10% z rozpočtu, ktorý dávajú štandardne na televíziu, na YouTube kampaň. A aké tu boli výsledky? Mali 643 000 dokončených zliadnutí, z 27% video true view. To znamená, že 27% ľudí videlo minimálne tých 30 sekúnd. Čiže to sú tí, ktorí platili, áno. Čiže nerátame tí, že ktorým sa ukázala len tá prvá sekunda, ale proste to video true view, to už je tá konverzia, ktorá je považovaná, že OK, tak niekto videl tú hlavnú message toho videa. Cost per view, náklady na videnie tvorili zhruba 2 centy, ale v dolároch je to určené na YouTube, čo je skutočne veľmi nízky náklad. A čo sa týka ad recallu, keď sa robili vlastne už nejaké konkrétne prieskumy, tá kampaň dosiahla plus 100,3%, teda v tej cieľovej skupine 18 až 44 rokov. Pričom v skupine 18 až 24 rokov ten ad recall vykazoval najväčšie zvýšenie až o 179%. Čiže naozaj sa bavíme o tom, že bol použitý naozaj mikrorozpočet z pohľadu toho, čo chodí do televízie, ale tie výsledky v porovnaní s tým, čo dosiahla tá kampaň štandardne, sú rádovo ako dvojnásobné. Hej. Čiže takto sa to naozaj dá. Tých prípadových štúdií ja z toho Google Agency Day mám naozaj viacej a je to práve na veľmi neštandardné značky. Mali sme tam dokonca nejaké Pepe Jeans, čo sú proste značky, ktoré vôbec nejakým spôsobom na online ešte nepôsobili, ale skúsili to a dali proste nejakú časť toho rozpočtu do toho online a oplatilo sa im to. Takže toľko k tomu. Mám tu ešte jeden slajd ku content marketingu. Je to trošku všeobecnejšie a veľmi ťažko sa to konkretizuje, keďže naozaj ide o každú samostatnú stratégiu. Ale v princípe, čo je možno pre vás dôležité,
Content marketing, my to už veľakrát si zamieňame aj so SEO, pretože SEO agentúry v princípe tie, ako sa to volá, kedy volalo link building služby, to už je v podstate nejakým spôsobom content marketing a budovanie obsahu tak, aby ho vyhľadávače mali radi. Čiže dosť sa tomu venujeme, ale v princípe ide o to, pokiaľ, ako sa robí ten marketing dnes, ako sa robil v minulosti, dnes je to naozaj zamerané na obsah. Možno ste čítali, asi tak pred 2 mesiacmi vyšiel taký článok, že obsah už dávno nie je kráľ a že ľuďom sa už nechce čítať. Ja s tým úplne súhlasím, ale to neznamená, že content marketing a tvorba obsahu rovná sa články. Toto je jedna zásadová vec, čo si ľudia milia, že content marketing naozaj nie je o tom, že idem teraz písať blogy, áno, aj keď to treba robiť, ale treba to robiť takým spôsobom, aby ten obsah bol vizuálne zaujímavý pre tých ľudí, pretože čítať sa nechce nikomu, to už dávno. Treba ten content marketing môže byť kombináciou rôznych typov formátov. Môže to byť video, môže to byť nejaká infografika, potom to môže byť nejaký návod, ako sa niečo robí, kľudne aj písomný návod, ako sa niečo robí, ale už to nie sú tie tradičné články, ktorými sme všetci presítení, ktoré sú všade. Takže preto je potrebné produkovať jednak zaujímavý obsah v rôznych typoch formátoch, a taktiež na pravidelnej a dostatočnej častej báze. Keď poviete, že dobre, ideme robiť nejaký content marketing a dostaneme sa k tomu tak, že vyprodukujeme niečo 1-krát mesačne, to ani ako keby ste neboli. To máme od našich kolegov novinárov, ktorí nám to povedali, že to raz mesačne to ani nestačí. Ani 2-krát mesačne, že to aspoň raz týždenne potrebuješ niečo dostať von, aby sa postupne v nejakom čase ľuďom dostávalo do povedomia, že aha, tak niečo robíš pravidelné. Takže to je len taký tip pre vás, že keď už, tak naozaj tá frekvencia by mala byť častejšia ako raz mesačne. V rôznych formách sme spomínali. Taktiež myslíte na to, že tá rôzna forma by mala byť vždycky použiteľná aj v tých mobilných zariadeniach. To znamená, ak spravím infografiku, tak si treba dať pozor, aby tá infografika bola čitateľná aj na tom, treba na tom smartfóne. No a tu je taká malá poznámka, že akým spôsobom robiť ten content marketing. Takže tu sú základné typy, vlastne to, že hub and spoke, čiže vytvorte nejaký obsah, ale zároveň si naplánujte jeho promo. Jednodušene povedané Facebook, boosty Facebookov. Keď vytvoríte nejaký post na Facebooku, môžete ho dať odboostovať, čiže aby sa tá reklama zobrazovala ešte reálne reklama. Aby sa ten post zobrazoval ešte väčšej relevantnej skupine vašich potenciálnych zákazníkov. Čiže jedna vec je naozaj urobiť obsah, druhá vec naplánovať si reálne jeho promo. No a potom tu máme, aký by mal byť ten obsah, čiže mal by byť tzv. Epizodik, mal by byť krátky, aktuálny, niečo, čo sa jednoducho ľahko číta v rámci tých sociálnych sietí, alebo všeobecne, nie len sociálnych sietí, aj ten content marketing proste pohotový, trebárs, veci v odrážkach, nie vety celé, hej. Áno, odrážky zjednodušene povedané. Čiže mal byť epizodický a zároveň, keď už vytvoríte niečo epizodické, malo by to mať nejaké pravidelné pokračovanie, ideálne nejaký príbeh. Neviem, volume 1, volume 2, volume 3, hej, alebo príbeh Janka, ako ide na nákup 1, 2, 3 a tak ďalej, tak ďalej. Čiže niečo, na čo sa ľudia naučia, že má to pokračovanie, zase si vás nejakým spôsobom zafixujú. A malo by to byť také evergreenové, takže niečo nadčasové, dá sa povedať, alebo vždy využiteľné, populárne. Niečo, k čomu sa ten užívateľ môže vrátiť o 2 roky a bude to ešte stále aktuálne. Že nebude to vyslovene situačné na nejakú politickú situáciu, trendovú situáciu. Čiže vždycky, ja viem, že to je krásna teória, ale keď tvoríte nejaký obsah, skúste si skontrolovať podľa týchto bodov, že či teda ako to spĺňa tieto body. A pokiaľ áno, tak je veľká pravdepodobnosť, že ten obsah bude naozaj do budúcna veľmi úspešný a dokonca budete ho môcť ešte aj recyklovať. Veľmi často sa teraz používa recyklovanie starých článkov. Proste chytíte starý článok, ktorý ste napísali pred 3 až 4 rokmi, trošku ho poupratujete, dáte tam nejaké aktuálne veci, máte perfektný obsah a tiež nezoberte hociaký článok, zoberte článok, ktorý v minulosti už bol úspešný a viete to urobiť oveľa jednoduchšie, ako trapiť sa s niečím novým.
Takže toľko k tomu content marketingu. No a akým spôsobom to ďalej distribuovať, to už je samozrejme na tej vašej stratégii. Hovorím, že uvedomujem si, že to je všeobecné, ale to by sme sa naozaj museli baviť s každým jedným z vás a nejakým spôsobom nastaviť to na mieru. A potom samozrejme ten content marketing merať. Ale dobrá správa je, že my na túto tému si pripravujeme jeden ešte ďalší workshop, ktorý bude priebežne asi o nejaké 2 mesiace, myslím, že sme to plánovali, dáme vám potom avízo. Čiže budeme sa vyslovene venovať tomu, ako vytvoriť obsah a akým spôsobom vytvoriť obsah aj na vašich webových stránkach, aby ten obsah bol zrozumiteľný pre tých vašich používateľov. Veľakrát sa nám stane, že klienti sú sami tvorcovia toho obsahu. Áno, oni sú zároveň tí najväčší odborníci na tú tému, ale píše to jazykom, ktorým proste tí bežní ľudia nerozumejú. To je určite aj náš prípad. My sme už tak deformovaní tým, čo rozprávame, že pre nás je to bežné. Takže je dobré ten obsah dať naozaj napísať niekomu úplne laickému tretej strane, ale teda niekomu, kto vie aspoň trochu písať. A o tomto sa budeme teda rozprávať na tom ďalšom workshope. K tomu YouTube spomínala som, tvorte rôzne formáty obsahu. Jeden z formátov môže byť aj štandardná nejaká videoreklama, dokonca to nemusí byť reklama, môže to byť nejaká message, ktorú chcete povedať, ktorá je v podstate skrytou reklamou samotnou. Môžete to použiť vo formáte pre-roll. Alebo in-stream. Tých videoformátov je viacej, treba sa na to pozrieť. Už v dnešnej dobe tú YouTube reklamu môžete robiť priamo v rozhraní AdWords. Ale čo ešte by vás mohlo zaujímať, sú Gmail Ads. Koľký z vás ste sa s nimi už stretli? Super. Už ste ich aj testovali? A kedy ste robili tie kampane, ak sa môžem spýtať? Tak ste mali, aj vy ste boli jeden z testovacích klientov, pretože oficiálne sú tie Gmail reklamy sa volajú ešte GSP, Gmail Sponsored Promotions. A oni sú oficiálne spustené až od októbru tohto roku, ale my sme ich tiež už mali rok predtým, ako beta verziu. Čiže tiež sme mali nastavené na tom klienta. A prečo vám to tu hovoríme? Je to z toho dôvodu, že je to formát, ktorý je nový. Veľa ľudí ho ešte nepozná, má veľmi dobré výsledky a je neštandardný. To znamená, že ľudia nie sú ešte takí otravení tou reklamou do takej miery, ako sú už možno v rámci toho vyhľadávania alebo na tých baneroch. Čiže určite by som zvážila vyskúšať nové formáty, ktoré sú momentálne ešte skutočne aj po finančnej stránke môžu byť veľmi zaujímavé. Tu sú 2 formy, akým spôsobom sa tie Gmail reklamy zobrazujú. Prakticky je to takáto forma reklamy nad vašim e-mailom a potom po kliku na takúto ukážku, na takýto banner, není to banner úplne, ono sa to tvári ako keby nejaká message v rámci Gmailu. Skúste, ak používate Gmail, skúste si všimnúť niekedy, možno uvidíte. Môžete aj nemusíte. Nemusíte tú reklamu mať vôbec zobrazenú z toho dôvodu, že tá reklama je pekne cieľená tiež aj demograficky. Takže nie je to úplne štandard, ktorý vo všetkých Gmailoch teraz nájdete. Áno. Presne tak. Čiže toto vy to nemáte tu. Ale áno, toto je reklama. Presne tak. Čiže ja vám to v princípe taký asi no to už záleží od toho, akým spôsobom. Nie, ono naozaj záleží od toho, akým spôsobom proste tú kampaň nastavíte. Hej, ako toto tiež není ideálne a tým, že ľudia to začnú, ale princíp je taký, že tá reklama skutočne sa vám tvári ako keby súčasť vášho e-mailu. A máte tam síce napísané, že to je reklama, hej. Je to podfarbené žltým, ale je to proste súčasťou toho e-mailu, áno? To platí pre klienta Gmailového, iba tam sa to zobrazuje, alebo asi predpokladám, že keď mám nejakého svojho klienta, tak tam asi neuvidím, že? Vyslovene len pre Gmail. Čiže, ale pre webmail.
priznám sa, že neviem, zistím. Tak máme mobilnú aplikáciu Gmail napríklad, alebo iný poštový klient, na ktorom si rozberám Gmail. Nie, toto je vyslovene v rozhraní. Vyslovene pre ten web mail, hej. Áno, ako my tiež máme na Gmailoch, viem, čo myslíte, my tiež máme Gmaily firemné, ale ako klienta používam iného, čiže áno, tam to nemám. Čiže vyslovene sa bavíme o rozhraní Gmailu. Zhruba 2 až 5 centov. Budete tu cieliť v podstate na pohlavie, vek, kľúčové slova, témy, jazyk, lokalitu, na zariadenie, čas, celenie na domény, čiže to je tá konkurencia, hej, poviete si, že chcem zo všetkých z týchto domén a tak ďalej. A tie konkrétne čísla, čo kolegynka spomínala, mám tu síce len dáta k tomu, ale zhruba prezretie jednej reklamy nás vyšlo už po kliku. Vy platíte, až keď si reálne niekto klikne a dostane sa na túto rozšírenú časť tej reklamy 2 až 5 centov. Pričom my sme si dovolili urobiť taký maličký prieskum, napríklad nám vychádzalo, sme tu videli niekoho pre prípad, treba, že by sme robili nejakú kampaň na Budiš minerálku, tak tá cena za prezretie by vychádzala 1 až 2 centy. Čo je radovo ako niekde úplne inde, keď si porovnáme ceny za prezretie v rámci štandardných formátov, v rámci PPC-čiek. Takže využite ten čas, že naozaj ešte je to také nové, aj keď teda žiaľ potom to veľakrát tak vyzerá, že tam vidíte nerelevantnú reklamu, ale keď to viete relevantne zaceliť, môže to mať pre vás naozaj veľký osoch. Viem vám povedať jednu štatistiku, že Gmail momentálne všeobecne má 2 miliardy ľudí, ale koľko ľudí využíva webmail, žiaľ. Rozumiem. Z tohto pohľadu by to zaujímalo aj mňa. Toto sú žiaľ data, ktoré Google len tak neposkytne. Ale na druhej strane pre mňa je dôležité to, že si to viem porovnať so štandardnou kampaňou. Čiže ani pre mňa není tak úplne dôležité, že koľko je to ľudí, ale ide mi to o to, či to je pre mňa efektívne, že či mi to vráti to, čo som do toho dostala a je to pre mňa nejaký relevantný zdroj ďalších návštev a konverzií. Áno, ideálne by bolo mať tie informácie, ale žiaľ nemáme ich. Čo ešte možno pre vás môže byť zaujímavé, a to je v rámci Display Network. Už som to spomínala, že vy môžete jednak sledovať konkurenciu v rámci AdWords rozhrania. To znamená, čo viete presne povedať, či sa vaše reklamy zobrazujú vyššie ako konkurencia a že či využívate skutočne všetky typy zobrazení a zariadení ako vaša konkurencia. Je to dobré na benchmark z toho dôvodu, že vy sa veľakrát môžete domnievať, že ako ja to poviem v prípade napríklad bankového sektoru, kde máme klienta, tam je naozaj banky sú asi jedný z top inzerentov, čo sa týka Google AdWordsu. Tam to skutočne funguje o tom, že oni si každý sa snaží otrhnúť svoj podiel na trhu. A tam sú rozpočty jednoducho veľakrát tvorené benchmarkom s inou bankou. A toto je jednoducho presne spôsob, ako môžete to zistiť. Oni vám síce nepovedia, že aký rozpočet do toho dáva tá banka, ale viete si nejakými metódami sa minimálne k tomu prispôsobiť a inzerovať trebárs v obdobnom objeme. Čo môže byť vo veľa prípadoch fajn, pretože najmä pre vás, pokiaľ chcete mať dosah alebo mať argumenty na zase toho decision makera, toho rozpočtu,
Môže to mať zmysel z toho dôvodu, že teda predstúpite s tým, že OK, tak my sa tu porovnávame s touto a s touto bankou, ale táto banka, akože v prípade tých bank, skutočne do toho rozpočtu dáva radovo viacej, zobrazujú sa na týchto a týchto pozíciách. Napríklad v AdWordse vy si nemôžete zaplatiť pozíciu. Hej? Vy si môžete zaplatiť vyššiu cenu za preklik, ale zároveň musíte mať tak dobrú reklamu a tak optimalizovanú, že vás ten Google posunie na tie vyššie pozície. Ale jeden z tých faktorov je aj tá cena, ale nie je to faktor, ktorý by ovplyvnil tú pozíciu, takže aby som len dovysvetľovala. No a teda to je tá novinka, o ktorej spomínam, že vy už viete nejakým spôsobom si odsledovať tú konkurenciu, teda aké formáty tá konkurencia má a že či teda tá vaša kampaň je nižšie alebo vyššie v tom zobrazovaní, v tom platenom zobrazovaní. No a ďalšia vec, ktorá je tu už síce dávnejšie, ale je to tzv. Display Select Keyword, to som tiež už spomínala, a to je možnosť v rámci displejovej sieti, čiže ak robíte bannerovú reklamu, zacieliť na také typy portálov, ktoré súvisia s vašimi kľúčovými slovami. Veľakrát to môže byť zmyselné pri veľmi neštandardných typoch reklamy. Trebárs, to je dobrá otázka, trebárs. Čo dám taký príklad? Vy môžete byť dobrý príklad. Trebárs, koncept, nazveme to zdravé potraviny, alebo niečo, čo nie je úplne zaužívané bežné od tých ľudí a chcem cieliť na skupinu, ktorú zaujíma zdravý životný štýl, bioprodukty a tak ďalej. To sú presne ten prípad, kde by som do toho šla a kde by som cielila práve cez tie kľúčové slová a skúsila by som to. Nešla by som ani tak úplne na tie zaujímavé skupiny, na typy, ako rozdelenie podľa nejakých záujmov, ale vyslovene cez tie kľúčové slova. No a ďalším typom, pre vás to už som spomínala viac menej predtým, ale zhrniem to ešte tu, je naozaj ten responsívny web, ktorý je žiaľ už fakt, že nutnosťou ho mať pre rok 2016 a pokiaľ ho naozaj stále nemáte, tak je na čase, aby ste veľmi silno pritlačili na tých, ktorí o tom môžu rozhodnúť, pretože bez toho sa už asi veľmi ďalej nepohnete. No a slúbila som na záver, že pokiaľ nám ešte ostane nejaký čas, že si povieme jednak niečo k tej landing page. Čo je landing page? Landing page je v podstate stránka, kde cieli vaša reklama, alebo kde sa snažíte dostať toho vášho užívateľa potenciálneho. Čo by mala obsahovať landing page? Mal by to byť nejaký unikátna ponuka, nejaký heroidný shot, alebo nejaký fakt, že je vizuál, ktorý je teda sa veľmi zakotví v tom zákazníkovom povedomí, malo by obsahovať nejaké benefity a tak ďalej. Call to action, najlepšie si to priamo ukážeme. Toto je taký typický prípad toho, keď robíte možno nejaké čiastkové kampane, akým spôsobom by mala vyzerať taká landing page v roku 2016. Bod číslo 1, naozaj nejaký putavý heading. Bod číslo 2, vyjadrenie hlavnej myšlienky prostredstvom nejakého videa. Pozor na to, malo by to byť veľmi jednoducho zasa aj v mobilných zariadeniach. Bod číslo 3, nejaké jadro tej message, nejaké dovysvetlenie, nejaké základné benefity, ktoré to teda obsahuje ten váš produkt alebo služba. Veľmi dôležitá vec sú potom referencie, ktoré si všimnite. To ste si možno všimli, že na veľa stránkach sú už robené touto formou. Naozaj je to otestované, čo asi najlepšie funguje. No a tá hlavná vec, ku ktorej sa dostávame v bode 5, je nejaký call to action button, ktorý si všimnite je v podstate hore, v tej hornej časti toho webu. Toto je nejaký layout, ktorý je vytvorený na základe používania, na základe skúseností. Čiže keď tvoríte landing page, inšpirujte sa takýmito templatemi a sledujte, či naozaj tam máte všetkých tých základných 5 prvkov.
Mám tu k tomu predošlému slajdu ešte nejaké dáta, že čo všetko by to teda malo obsahovať, ale niekedy je lepšie raz vidieť, ako čítať veľa textu, takže preto som rovno prešla na ten obrázok. Čiže keď budete robiť nejakú kampaň, vždy sa zamyslite nad tým, kde ide preklik. Ak nemáte preklik na relevantnú podstránku, radšej urobte na novo. Možno ten vývoj tej webovej stránky môže byť na začiatok náročnejší v tom, že si potrebujete pripraviť nejaký template, ale my to zo skúsenosti robíme tak, že keď už máme urobený nejaký template, tak potom tú landing page vieme pripravovať robiť na rôzne iné služby, produkty, ale proste už máme jeden template a dokáže to urobiť aj pomaly aj stážista, proste tú landing page do budúcna. Stačí urobiť nejakú jednu šablónu v tej vašej korporátnej identite. Takže to je práve ten bod, o ktorom som hovorila, že môžete mať supernú kampaň, ale keď vám to bude smerovať trebárs na hlavnú stránku, kde teraz ten užívateľ nevie, čo má robiť, tak asi tá kampaň nebude úplne efektívna. Záleží od prípadu, ale poviem to ináč. Máme klienta, kde to štandardne funguje tým spôsobom, že na hlavnej stránke vymenia banner. Hej. Máme takúto kampaň, tu vymeníme banner a tým to hasne. Nemyslím si, že to je cesta. Nemyslím si, že to je cesta z toho dôvodu, že jednoducho každá tá stránka, kde smeruje tá reklama, by mala mať týchto 5 prvkov. A pokiaľ ich tam nemáte, pokiaľ ich nemáte na hlavnej stránke, tak to asi není úplne ideálna. Hovorím o tom, že keď už tieto prvky umiestňujú na tú hlavnú stránku, že ju spôsobíme tak, či v použiteľných cenách. Pokiaľ máte, neviem na to odpovedať vzhľadom na váš prípad, môže to byť cesta, najmä pre prípad web stránok, ktoré trebárs predávajú nejaký jeden typ produktu alebo jeden typ služby. To môže byť cesta, ale väčšinou, ak sa bavíme naozaj o firmách, ktoré majú komplexnejšie portfólio produktov a služieb, tak by to asi nebola najlepšia cesta. V tom prípade by bolo lepšie mať naozaj pre každý produkt samostatnú landing page a z každej kampane samostatne cieliť na tú landing page. Tak. OK. Tak na záver, čím by som chcela zarezonovať vo vás, je v prvom rade zapamätať si, že poznajte svoje čísla, skutočne naučite sa vypočítať svoje max CPA, poznajte svoje ciele predaja, čiže svoj strategický cieľ, poznajte svoju návštevnosť, svoje konverzné pomery a určite si KPIčka. Druhá vec, vyhodnocujte, prehodnocujte, ale skutočne v reálnych nejakých podmienkach. To znamená, zohľadňujte ten nákupný cyklus. Ďalšia vec je, čo by som ešte chcela pozdvihnúť, je, pokiaľ aj vám vyjde, že nejaká kampaň nebola efektívna, dajte kampaňam druhú šancu. Robte to vždycky, keď niečo zmeníte. Keď treba zmeníte webovú stránku, predajnú stratégiu, čokoľvek. Dajte tomu druhú šancu. Práve to môže byť ten dôvod, kedy to nemuselo byť, prečo to nebolo efektívne. Tá webová stránka je najčastejší prípad, čo vždy zabere. Teda vo väčšine prípadov. Mixujte online kampane, zohľadňujte faktory návratnosti, to znamená, mixujte kampane tak, aby obsahovali vždycky, alebo kampane, aktivity tak, aby obsahovali vždycky aktivity so strednodobou aj dlhodobou návratnosťou. A testujte a v podstate využívajte všetko, čo online marketing ponúka. Takže za mňa všetko. Ďakujem vám za pozornosť.